Now, some of you have written to me on social media saying you felt overwhelmed by the amount of changes and information just coming at you at a rapid speed. My theory of the case of flood the zone, give them all pedal, no brake, attack, keep driving it, flood the zone, overwhelm them. It gets to be a psychological thing. Tak, stalo se už takovou tradicí, že postupně vám představíme naše spolupracovníky, se kterými se pravidelně potkáváme v News Hunters. A já tu dneska mám Viktora Brajnera z oblíbeného a zároveň taky důležitého slovenského podcastu, který se jmenuje Infosecurity.sk. Ahoj, Viktore. Díky za pozvání, čau Sašo, ahoj. Děkuju. A já začnu tak jako z lehínka, protože si myslím, že si naši posluchači zaslouží, aby o tobě trošku něco věděli. A chtěla bych se tě zeptat, jak se stalo, že jsi se dostal k takové profesi, jako je zájem o hybridní hrozby, kde se to, mě se vždycky lidi ptají, jak jste se k tomu dostala, k té propagandě. A říkám, no, dělala jsem politický marketing a najednou mě začalo připadat, že je u nás nějak husto. Co je ten tvůj příběh? To je otázka, ktorú sa ma nespýtal už veľmi dlho vôbec nikto a myslím, že budeš asi druhá za posledných, 15 rokov, kto mi dal takú otázku, ale je to v podstate veľmi jednoduchý príbeh. Ja som niekedy v rokoch, už to bude v podstate minulý život, profesne teda určite pracoval ako vojnový reportér, respektíve fotograf a jedna z posledných, to si nevedela? Jedna z posledných zastávok bola, ja som začal na vlne arabskej jary, praskej jary som skoro povedal, na vlne arabskej jary, teda od Líbie až po Sýriu, až nakoniec Sýria bola mojou najdlhšou vlastne etapou priamo na Blízkom východe, ale de facto to arabské jaro mám prechodené všetkými krajinami. A posledná pracovná zastávka v tejto profesii bola práve Ukrajina. Bol som na Majdane, bol som tam vtedy, kedy tam vlastne došlo k tomu vraždeniu priamo na tom námestí, kedy snajpri zabili niečo vyše 115 ľudí a potom som bol niekoľko týždňov priamo na Donbase v Donecku aj v Luhansku. Bol som, ako sa tomu hovorí, embedded, alebo teda priamo v tábore s tými opolčencami, ako sa tomu hovorí po slovensky, vzbúrencami. Ale teda tá pointa je v tom, že keď človek prešiel z toho Kieva do Donecka, stále sme v jednej krajine, je to v podstate jedna cesta vlakom, jedna noc vo vlaku a zrazu vidíš, ako je jedna krajina, ktorá de facto plus minus hovorí tým istým jazykom, aj keď ukrajinčina je samozrejme oveľa viacej prítomná v tej západnej časti krajiny ako na východe, ale predsa len jedna krajina dokáže sa za 6 až 8 mesiacov tvrdej ruskej propagandy otočiť do takej miery, že ľudia, ktorí tam žili, a to som proste videl na vlastné oči, počul na vlastné uši, lebo som sa s nimi veľa rozprával ako novinár, oni si naozaj vtedy autenticky mysleli, že v Kieve došlo k puču, kedy vnúci tých nacistov, ktorým sa nepodarilo dobiť Sovietsky zväz počas druhej svetovej vojny, prišli finish the job. Prišli dokončiť, čo dedovia dokončiť nedokázali. A oni tomu naozaj autenticky verili a mnoho z tých ľudí, ktorí neboli velitelia, neboli tí ľudia, ktorí ťahali za nitky, neboli ľudia, ktorí boli v kontakte s ruskými spravodajcami, ale úplne bežní, obyčajní ľudia, ktorých to jednoducho zomlelo, tomu autenticky verili. A policajti, požiarníci a všetci, ktorí vedeli a boli povedzme v tých ozbrojených zložkách predtým, ale aj úplne bežní ľudia, hlavne tí mladí, pobrali všetky zbrane od samopalov po bejsbolové palice a išli chrániť krajinu pred fašistami, ktorí na nich mali zaútočiť z Kieva. A vtedy mne to vlastne kliklo, docvaklo, že
To sa nestalo náhodou, začal som to riešiť, zistil som, že vlastne prečo sa to stalo, Rusáci vypli spravodajské, alebo teda hlavnú prúdové médiá z Kieva a začali tým ľuďom vymývať mozgy ruskými médiami. No. A vtedy som si uvedomil, že toto je budúcnosť vedenia vojny, najbližšiu dekádu minimálne teda a zrejme aj viac. A preto som veľmi postupne v priebehu niekoľkých rokov, toto mohlo byť vlastne 2 rokov de facto, začal som čítať vlastne iba toto, iba propagandu od histórie cez techniky, všetko, čo sa k tomu viaže. A uvedomil som si, že toto sám nedám, tak som sa znovu prihlásil na ďalšiu školu. Nikdy som si nemyslel, že budem robiť ešte jednu, takže International Security, tento raz nie v Prešove, ale v Anglicku, v Leicestri. A potom postupne sa to jednoducho nafokusovalo smerom do tohto týmto smerom, kde vlastne riešim nevojenské, respektíve teda tie nekinetické spôsoby boja. A to sú od hybridných hrozieb až po všetko to, čo patrí do toho grey zone. A myslím teda, že je to v tejto dobe veľmi aktuálne. Nepodarilo sa mi v živote predpovedať mnoho vecí, ale toto som myslím, že trafil celkom dobre. Tak jo. Já děkuju, to si myslím, že bylo hrozně zajímavý i pro mě, já jsem to nevěděla. A mám druhý dotaz, který by vlastně směřoval, ještě jednu takovou poznámku k tomu, já jsem vlastně v roce 2014 dělala pro šéfa právního výboru Evropského parlamentu Pavla Svobodu. Okay. A on se tou dobou vypravil spolu s delegací europoslanců na Ukrajinu do toho bojového pásma. A měli tam, protože tou dobou začala propaganda přesvědčovat všechny politiky v Evropě, že na Ukrajině je občanská válka, že se tam mezi sebou perou. Takže oni si prostě narazili helmičky a vestičky a jeli tam prostě udělat nějakou misi Evropského parlamentu. A Pavel Svoboda, když se vrátil, tak vyprávěl úplně, jako pro politika to musí být asi šok, protože právník nemůže mít žádnou předchozí zkušenost s hybridníma hrozbama a s propagandou. A na univerzitě, tuším v Mariupolu nebo někde tam prostě v té oblasti, mu studenti s očima navrch hlavy vyprávěli, že za používání ruštiny jim Ukrajinci vyříznou jazyk, že nemají mluvit. Studenti, mladí lidi. Jo. Čili ten stupeň zasažení tou propagandou musel tou dobou už být šílený. To si asi málo kdo z nás umí představit. Je to tak, no. Tak to jenom ta otázka nebo tak poznámka na okraj. A druhá věc, kterou jsem chtěla říct, je, když se podíváme na naše 2 země, na vás, kteří už máte náskok v hybridním dobývání, ten smutný náskok, a my, kteří se v tom ještě plácáme, ještě jsme nebyli schopni ani si s jistotou říct, jestli je Babiš maligní aktér a jestli nám bude ubližovat stejným způsobem, jakým ubližuje Fico Slovensku, nebo jestli je to prostě jenom takový oportunistický podnikatel. V tomhle ještě furt nemáme jasno, už bychom to měli mít dávno za sebou, tohle rozhodnutí. Když srovnáme tu trajektorii těch našich 2 zemí, ty to vidíš díl a díváš se do obou zemí. Vidíš tam podobnosti? Ja si pamätám, keď sme mali pred voľbami na Slovensku, tak ľudia, ktorí na Slovensku, a je to veľmi, veľmi malinká komunita ľudí, až mi príde prehnané nazývať to komunitou, voľne rozhodení analytici na Slovensku sme sa posadili do jednej miestnosti a skúsili sme načrtnúť nejaké scenáre. A všetci sme sa v zásade v hrubých čiarach zhodli na tom, čo bude nasledovať. A dneska sledujeme to, čo bolo asi, pol roka, 3/4 roka pred minulými voľbami na papieri. Okay. A zároveň sme boli v kontakte s českými kolegami, a nielen s českými kolegami, ale aj s českými úradmi a s ľuďmi, ktorí si uvedomovali hrozbu práve nastupujúcich politikov, ktorí naplňajú vôľu Kremľa. To je veľmi zjednodušené, ale teda pre formát a krátkosť času de facto je to toto. A
ktorí ale zároveň v tej istej chvíli nemali tie nástroje, aby to dokázali pretaviť v nejaké reálne opatrenia alebo politiky, ktoré by naozaj dokázali zabrániť tomu tej hrubej manipulácii toho informačného priestoru a predvolebnej kampane, pretože, a to nie je mimochodom akože československý problém, ale je to problém Európy, ktorá rieši to, že kde začína a končí americký typ slobody slova, ale to je téma, ktorú ty poznáš veľmi dobre. No americké kvôli tomu, lebo First Amendment je absolútne všetko a hlavne kvôli tomu, že tie socky, ktoré úplne zmenili spôsob, ktorým prebieha predvolebná kampaň a ktorá vlastne určuje tvár našich demokracií, prebieha tým obskúrnym spôsobom práve na amerických sociálnych sieťach a algoritmoch, ktoré ju riadia. O tomto už hovoria mainstreamoví politici, teda počiatku je Macron, ktorý zatiaľ teda len hovorí, uvidíme, že či bude aj konať. No ale tie paralely... Prepáč. Vsuvka do toho, jenom vsuvečka, Evropani do dneška nevědí, že v Americe nebyla a taky nejspíš nikdy nebude zakázaná nacistická propaganda. To patří vlastně, my v Evropě, všude v Evropě patří k bontonu, v některých dokonce ústavách nebo zákonech evropských zemí je vyloženě zakázáno šířit propagaci. Konec konců v Čechách taky máme zákon, který hovoří o zákaz propagace symbolů států a hnutí směřujících potlačení demokracie, nikdo se jim neřídí. No, ale jasné. máme ho. A Američani nic takového by nikdy mít nemohli, protože u nich je to proti First Amendment. To znamená, že vy můžete rozšiřovat hitlerovské vlajky, portréty Hitlera, hajlovat, etc. To je všechno chráněný prvním dodatkom. Jasné. No tak a teraz to vidíme, k čomu to dokáže viesť, ale to je proste úplne iná debata, zložitejšia a tam máme potom tých Tech Brothers, oligarchov, novú vrstvu, ktorí sú prepletení s bagou a to sú veľmi zaujímavé rozprávania, ale asi na iný podcast, nebo na inú hodinu. Úplne na inú podcast. To už máš ty v kanárkoch. Takže to je vlastne tá istá debata, ale keďže je to globálna debata, tak sa to bytostne týka aj Česká, aj Slovenská. Ale aby som sa vrátil k tomu, že my sme vlastne sa snažili aj potom hovoriť s tými českými kolegami a bolo to jasné, že oni síce sú na tých miestach v tej štátnej správe, na ktorých boli, ale nemajú absolútne žiadny politický mandát, politické krytie z hora, aby naplňali svoje sľuby, program, aby tie politické vyhlásenia naplňali obsahom, aby naozaj potom došlo k implementácii tých opatrení a nejakých s nejakými reálnymi výsledkami. Pretože rovnakú situáciu sme tu mali na Slovensku, kedy boli pro forma postavené útvary, veľa sa o tom hovorilo, ale ako sa hovorí v takom peknom porekadle po anglicky, že keď je všetko urobené a povedané, je takmer všetko povedané a vôbec nič urobené. A to bolo presne ten case, že politici si toto vzali ako vlastný politický marketing, že my s tými Rusákmi zatočíme a keď na to malo prísť, tak sa proste nerobilo, ale že vôbec nič. A to je ten príbeh, ktorý máme spoločný, to je ten príbeh, ktorý mohli českí politici odpozorovať od nás a teda naučiť sa od toho zlého príkladu aspoň niečo, ale tak sa nestalo. No proste Fialová vláda toto zvorala úplne, že na plnej čiare. Jako to je snad její vůbec nejtěžší provinění, který by se o ní dalo říct za ty poslední 4 roky. A to vůbec nepočítám žádný, jako i kdyby nakrásně všechny ty problémy s implementací IT ve státní správě a všechny ty věci, které by se jí daly vyčítat, které byly opravdu daleko za hranicí slušného vládnutí, tak tohle, to je opravdu jako to ční, jako ledovec nad vším ostatním. To je opravdu, tím nám jako podsekli naši obranu. To je to to je presne to kľúčové slovo obrana, pretože to je najhrubšie podcenenie úplne kľúčovej obranej politiky. To znamená, že ty si akoby pustila, alebo teda sa spreneverila obrane štátu. Áno. To je proste...
To je jako když ti někdo přijde říct, seš vládce, někdo ti přijde říct, vojsko nepřátelské vojsko stojí na hranici a ty řekneš, Pohoda. Veď Pohoda. oni raz odídu. Aj toto sme tu mali. Budeme se zabývat dovozem zelí. Teď máme dôležitejší starosti. No my máme napríklad ministra obrany, ktorý povedal, to som ho teraz parafrázoval, že ten Rus raz odíde, že to si proste nerobme z Rusákov starosti, že on raz odíde. Jo, no, jasne. Třeba za 60 let, nebo tak niekdy. A šéf poradcov, ešte keď už teraz sme pri tých bonmotoch, tak šéf poradcov pána premiéra povedal, že keď tí Rusi konečne na Ukrajine vyhrajú, budeme mať konečne spoľahlivého suseda. To je ešte niečo, čo mohlo českým poslucháčom uniknúť. To je ještě, i když na druhou stranu ty dvě koaliční strany, které sousedí s Babišem ve vládě, v podstatě, i pokud něco takového neříkají, tak už to dávno naznačují svým voličům. A už k nám doputoval i ten váš ruský neziskový zákon, takže teď se u nás ten takový to, jak neziskovky nesmí, zahraniční agenti a tak. Tak u nás to zmrvili, u nás to nefunguje. No, u nás našťastie to teda. Předpokládám, taky fungovat nebude, protože to je společný, aby se ta subverze podařila, tak všude na světě na ní musí vyšívat pitomci. Oni nemůžou pustit nikoho inteligentního do vlády, protože chytří lidé bývají občas nepříjemně samostatní a odmítají se na některých věcech podílet. Zatímco hlupáci rádi. Nepríjemné samostatné je pekné, áno. Áno. A pokiaľ sú to ľudia, ktorí vládnu štátu a nemajú tomahawky, tak je to zatiaľ vlastne v pohode a môžeme sa spoľahnúť na to, že to zmrvia. No, v štátoch spojených to je iné. Tie tomahawky majú. Tak. My bychom opravdu mohli sázet na to okřídlené Černomyrdinovo, mysleli jsme to dobře, ale dopadlo to jako vždycky. Jenomže problém je v tom, že se k tomu přidali americké technologie, americké schopnosti vojenského a zpravodajského plánování, přidal se k tomu perception management a obrovský peníze, o ktorých nám sa nikdy ani nesnilo. A to prepojenie, jasné, no tak v štátoch to prepojenie tej Silicon Valley a hnutia MAGA je na rôznych úrovniach. A úplne otvorene, to už nie sú nejaké schôdzky s zatvorenými dverami alebo Epsteina na ostrove, ako tam bol Bannon kedysi. Ale to sú konferencie napríklad úplne otvorene, o ktorých sa veľmi nehovorí, lebo však na Slovensku to nikto veľmi nevníma, v Čechách zrejme tiež nie. V Čechách taky ne, určitě ne. To je jediným důkazem toho, jak strašně málo Češi rozumějí Americe, je to, že si na místo pro šéfa pro národní bezpečnost pustili Tomáše Pojara a do poslední chvíle ho nepodezírali z toho, že by snad mohl nějak Českou republiku zbrzdit v jejich obranných iniciativách. A pořád říkali, no ale teď on se postaral o tu munici a taky jako stál za těma dodávkama zbraní na tu Ukrajinu, jako kdyby ty politikové jsou neuvěřitelně geopoliticky neskušení a to i ti demokratičtí. Oni prostě vidějí pořád jenom ten malej český zaplivaný dvoreček. A teraz... Oni nevědí, co se děje v Polsku, nekoukají, co se děje na Slovensku, nemají rozhled do Maďarska, nepřipadá jim divný, že tam Babiš už před 2 rokama jel políbit prsten, nepřipadá jim divný, že jeho dežurná Tünde prostě je původem Maďarka, asi má jinou funkci, než že mu zapisuje telefony. Nikomu nepřipadá nic divný, protože oni se nedokážou rozhlídnout za ty vrátka, za ten plútek, za ten náš záhonek s tou mrkvičkou. No, u nás má napríklad asistentka ministra zahraničných vecí, absolventka Moskovskej univerzity MGIMO, svoj iPhone v azbuke a podobné vychytávečky sme sa podozvedali od odišlých úradníkov. Ale akurát mi napadlo, že keby ja som si teda mal vybrať jednu tému alebo jeden uhol v tejto československej debate, že kto od koho by sa niečo mohol naučiť, tak je to toto. Ako Hegel mal takú tú tézu, že vlastne všetko sa deje v troch fázach, že téza, antitéza a syntéza. Že najprv musíme niečo urobiť plán, potom ho pokaziť a až potom sa z neho môžeme naučiť. To by bol ten náš prípad. A čo sme sa naučili my na Slovensku, alebo čo ja vnímam ako lekciu toho, čo naozaj
môžeme si vziať k srdcu a skúsiť s tým nejako pracovať a pretaviť to do niečoho reálneho, je to, že tú vinu ja osobne nekladiem tým populistickým prokremeľským politikom, lebo oni sú, kým sú. Aj proste oni sa rozhodli, že budeme kopať za seba, predáme dušu a predáme ju pokojne aj Kremľu, len aby nám dobre bolo, aby my sme si mohli zabezpečiť prístup ku zdrojom štátu, z ktorého budeme žiť, ktorý budeme vyciciavať úplne bez ohľadu na to, čo sa deje. To je úplne stejný ako v Americe, v malým. To je áno, stejný. To je ako by som povedal už jednoducho politická teória a koncept toho, že ako fungujú politici, ktorí jednoducho robia tú politiku vyslovene zo zištných vlastných dôvodov a nemajú absolútne budeme žiadny dělat, záujem co o chce štát. Putin a on nás nechá krást. Áno, keď už sme v tom, že skracujeme tie idei, tak de facto áno, proste zrušíme komplet všetky mechanizmy na právneho štátu a tým pádom vlastne môžeme s ním robiť, čo chceme. No ale teda pre mňa nie sú problematickí z tohto dôvodu tí populisti, tí prokremeckí. No pretože sú, kým sú a treba ich proste politicky zničiť. Naozaj. Len problém je v tom, že nemáme tu tých ľudí, ktorí by na to mali. A vrátim sa k tomu Fialovi, mňa proste neskutočne baví, ako on si nič z toho vlastne nerobí, že to celé prehral. Že že mu to prohrálo voľby. Jasné. On to zrejme autenticky nevníma, autenticky tomu nerozumie. A to napriek tomu, že zrejme teda s vašou spravodajskou službou, ktorá má nejakú úroveň, mal aj informácie, ktoré bežní ľudia nemajú. A proste ma to strašne fascinuje, že on toto nevníma ako problém. Že ten threat awareness, že toto je jedna z tých úplne že kľúčových obranných víziev v súčasnosti na zachovanie naozaj suverenity tej štátnej a národnej. To je proste, že mu to je úplne jedno. A to je ten istý problém máme tuto na Slovensku. Ľudia, ktorí kandidujú za to demokratické spektrum, ktorí by boli dobrými reprezentantmi krajiny v zahraničí, ktorí by zrejme aj vedeli robiť dobré politiky pre krajinu, už samozrejme nie len tej obrannej sfére, ale ja neviem, zdravotníctvo, ekonomika, školstvo a jednoducho všetky segmenty krajiny, ktoré u nás potrebujú vylepšiť, to znamená všetky, tak to sú ľudia, ktorí tomuto bytostne nerozumejú. A najhoršia sorta z týchto ľudí sú tí, ktorí si na tom robia kampaň. My s tým Rusom zatočíme. Kto sem prišiel ako ruský veľvyslanec na Slovensku? On je ten, ktorému v Poľsku vyhostili vyše 40 agentov. To sú politici, ktorí sa rozhodli, že toto bude ich volebná téma, respektíve predvolebná téma, pretože kandidujú na niektoré zo silových rezortov, buď ministerstvo obrany alebo spravodajskej služby. A ja chválim na jednej strane to, že oni sa rozhodli toto vziať si ako tému na predvolebnú kampaň, lebo predsa len ten efekt želaný či neželaný je, že tá téma nejako aspoň rezonuje. To je fajn. Jasně, že se to aspoň řekne do toho prostoru na hlas. Presne U nás tak. Ty politici mají pořád strach to pojmenovat. Jasné. To by naši voliči nepochopili, budeme mluvit o důchodech a o těch lávkách a o těch přídavkách. Oni jsou pronásledovaní takovou tou populistickou můrou, že naši voliči jsou blbci a že je zajímá jen ta mrkvička, tak jim radši o těch Rusech ani říkat nebudeme. Toto naši politici robia. Toto robí takmer naozaj 99% politikov, ktorí, pretože im to hovoria nejakí kampaňoví poradcovia, analytici, asistenti. Ano, to by naši lidi nepochopili, pane ministře, o tom nemůžete mluvit, budete smiešnej. A najviac smiešne na tom je, že, a to už naozaj smiešne, a nebojím sa takto povedať, lebo je to proste to, čo to je, že to nie sú žiadni experti na marketing z Washingtonu alebo z Tel Avivu. To sú proste naši incitní ľudia, ktorí v živote marketing nerobili a v agentúre nesedeli. No.
Takže, no ale To teda, aby jsou som sa zpravidla vrátil... lidí, kteří umějí napsat post na sociální sítě. No a vedieť Nebo ovládať ten Instagram wording, a jo. jasné, no. A robiť reelska, to je dôležité u No. nás v politike demokratickej, no. Ale teda náspäť k tým, ktorí sú podľa mňa, a naozaj poviem, nebezpeční, nie kvôli tomu, že by to robili na schvál, že by chceli byť nebezpeční, ale oni presne tak, ako to bolo u vás a už raz aj u nás, oni vedome či nevedome spália všetku nádej a všetku energiu tých ľudí, ktorí si budú vlastnou investíciou, či už duševnou, alebo tou voličskou, do týchto politikov vkladať nádeje, že s tým Rusom naozaj zatočia. Ano. A keď dôjde na to, že by sa náhodou mali dostať do vlády, a ja pevne verím, že sa dostanú, lebo inú a lepšiu možnosť nemáme, tak zase z toho nič nebude. A vtedy, ale to není, že... To my jsme úplně ve stejné situaci. Ale to si my treba teď úplne naliať upínáme všechny čistého svoje vína. naděje do politiků, kteří selhali, protože my nemáme ale to je žádnou veľmi podobné aj u nás. alternativu. Presne tak. A preto je podľa mňa to poučenie, ktoré si môžeme vziať tam, že to budeme hovoriť úplne jasne a verejne. Chcete stiahnuť Slovensko alebo Česko z okraja priepasti, tak prosím len nehovorte o tom, že s tým Rusom zatočíte, ale povedzte nám, že ako. Treba tých ľudí dotlačiť k tomu, aby o tom hovorili. Treba o tom hovoriť verejne, treba počiarkovať to, že tie strany nemajú program. Ja keď som si pozrel, zhodou okolností písal som presne o tomto komentár minulú sobotu, dá sa ešte pozrieť na portáli, teda samozrejme u nás na infosecurity.sk. Je to komentár o tom, že naši politici proti Kremľu bojujú slepými nábojmi a drevenými puškami. Taký je tam ten nadpis. Kto by si to chcel prečítať, tak bežte, prečítajte si to. A je to o tom, že presne to sa proste stalo. A teraz máme tých dvoch pánov, ktorých som menoval, a na stránkach tých dvoch hnutí alebo strán, keď si pozriete politický program alebo predvolebný program, tak v segmente, že hybridné hrozby alebo ochrana demokracie alebo budovanie odolnosti, whatever si to teda pomenovali, sú také somariny, že to nedáva ale že ani že zmysel, ani hoci, ak sa na to pozriete. Buď sú to populistické blúdy, že zastavíme dezinformácie, že to je proste že program. Zastavíme dezinfo, jasné. Alebo sú to proste veci, ktoré už sme robili, ale samozrejme zase iba na papieri, že urobíme, podporíme, zastavíme. To sú také klasické slogany. To mi strašně připomíná, pardon, já musím ti skočit do řeči. Moje dcera, když jsme se přistěhovali do Kanady, tak hned první rok tam měli předmět, který se jmenoval knihovna. A oni od 3. třídy British Columbia vzdělává děti ne ve čtení, v mechanickém čtení, ale v tom prostě, jak rozumět textu, jak mít rád knížky, jak číst hodně, jak dělat. Prostě to je předmět, který jsme knihovna a tam se baví o čtení, o tom, co děti čtou, jak tomu rozumět a tak. A jednou za čas tam mají takovej výklad o něco jako, není to občanská výchova, ale je to něco jako věci kolem nás. A tam se jim paní knihovnice snažila vysvětlit, co jsou to volby a jakým způsobem fungujou. A děti měly za úkol přinést si, protože byly zrovna obecní volby do městských zastupitelstv, tak měli za úkol si přinést volební programy. A děti přišly, tak ona říká, tak mi to tady přečtěte, oni tam něco z toho oddrmolili, vůbec tomu nerozuměli. A ona říká, tak fajn, a teď mi řekněte, teď mi tady v tom, co jste teď přečetli, najděte jeden měřitelný slib. To je ono. To je presne ono. Jednu to věc, je presne ono. kterou když politik slíbí, tak vy můžete změřit nějakým metrem, jestli to splnil. Kolik myslíte, že jich tam bylo? No. Čili to je hrozně důležitý. Ona tím vlastně Saša, vychovává ty malí občany. Ale počuj, tí politici na to majú odpoveď. Oni ti povedia, že ale to ľudí nezaujíma. To oni by tomu aj tak nerozumeli. Veď ich odplašíme. A teda
komentárová časť, lebo rozumím, volič je blbec. tie články vychádzajú aj na najväčšom slovenskom spravodajskom portáli Aktuality.sk ako komentáre, čiže tam je taká, že veľmi, veľmi síta komentárová časť ľudí, ktorí tam presne píšu toto, že ale čo sa vy navážate do pánov politikov, veď oni to robia dobre, veď prečo by prezrádzali nepriateľovi, čo s ním potom urobia? No, to je úplne super. To je úplne super. Ja. Len zabudli sme na to, že, a to je presne o tom, že tí politici im to nevysvetlia. Nie, že by to bolo z nejakého taktického hľadiska, že kampaň by asi bola lepšia, keby sme hovorili v tých na všeobecnej rovine, aby sme tých ľudí naozaj nezaťažovali nejakými odbornými alebo technickými detailami. Oni to nevedia. Oni sú odborníci, ja nepochybujem, že majú bohatú prax, sú odborníci v mnohých oblastiach obrany, diplomacie, rozumejú sa 1000-krát lepšie do ďalších 10 000 vecí, o ktorých ja som ani len nepočul. To je úplne jasné. To je, ich kompetencia v iných veciach je nespochybniteľná, to je všetko v poriadku, ale tomu nerozumejú, že ani za mák. Vôbec. Jasne. Problém je v tom, že sa nehambia. Ale problém, ale takto. Vy ako politička, takže ty nemusíš rozumieť tomu, za čo sa politicky postavíš. Tvojou povinnosťou nie je tomu všetkému rozumieť, ako, ja neviem, Alexander Štub z Fínska rozumie medzinárodnej politike, lebo to proste študoval, má z toho doktorát a neviem čo. Ja. Ale musíš vedieť, že toto musím urobiť, musím natiahnuť tých správnych ľudí a musím ich nechať robiť. Musím, keď niečo napíšu do parlamentu, čo sa má stať zákonom a budú do mňa šiť z opozície, tak tých ľudí a ich prácu musím v tom parlamente dokázať obhájiť. No a to je presne ten problém, že to sa nikdy v živote na Slovensku nestane. Do tej chvíle, dokým verejnosť alebo voliči tých ľudí budú chápať, že toto od tých politikov musia chcieť. Lebo doteraz od nich chcú naozaj iba to, aby s tým Rusom zatočili. A to je jednoduché. Toto tvrdiť je úplne easy. Čiže povinnosť podľa mňa... nezarmoutíš to. Naša povinnosť je jednoducho hovoriť o týchto veciach, že ale moment, že to není, že my prezradíme tým, že povieme, o čo ide, nejakú stratégiu tomu nepriateľovi a on nás prekúkne. A to je presne naopak. Ten Rus, on vidí, že tí politici majú plné ústa prázdnych rečí a žiadnu stratégiu za tým. To nie je odstrašenie, to je presný opak. To je pozvánka. Kľudne, však vy si rozprávajte do tých kamier, čo len chcete. Presne tak, vôbec tomu nerozumíme, klidne príďte, nic sa vám nestane. My tu máme prelezenú celú slovenskú štátnu správu, diplomatický zbor, tajné služby. V pohode, chlapci, úplne v pohode. Vy tomu rozumieť nemusíte, je to fajn. Kebyže na druhej strane príde zoznam konkrétnych riešení, postavia sa s tímom expertov na tlačovú konferenciu a už niek ten formát bude akýkoľvek. Ale tak, ako sa robia voľby, ja neviem, na primátora mesta. Hej, že to nie je len primátor, ale primátor s tímom, ktorý, alebo viete, teda vieš, že to je proste to, aby ten messaging bol kredibilný a ideme. Toto sú opatrenia. Ale to nie sú, že tajné veci. To je bežne, to sú administratívne veci, to je zriadíme nejakú unit, ktorá bude robiť ABC. Uzákoníme zákon, ktorý bude monitorovať korozívny kapitál, investície do infraštruktúry, univerzitnú výmenu, bude chrániť duševné vlastníctvo a podobné veľmi jednoduché čiastkové veci, ktoré proste nie sú a nemajú byť prečo tajné. A to je deterrence, to je to odstrašenie, že keď ten Rus uvidí, že tuto máme politikov, ktorí nám zavaria, majú plán a majú ľudí. No a toto nemáme. A pokiaľ toto nebude, tak to zase budú len prázdne reči a zase to dopadne celé zle. A to je... Ktoré to si řekl moc dobře, protože my jsme v úplně stejné situaci. No preto to hovorím, lebo vy ešte máte oveľa viacej času, paradoxne, ako my, u vás sa to len rozbieha. Zistiť, že to nemôžeme treba robiť, no.
to je mediálna práca. No. Analytici sa No. menia teraz na youtuberov a instagramerov a Jo, tieto veci no, musia to je robiť, pretože strašný. that's it. That's the way. No. My máme v Čechách úplně stejný problém. Já bych politiky, kteří rozumí samotné podstatě hybridních hrozeb a té deterrence a tomu všemu, o čem jsme teď mluvili, bych já v Čechách mohla spočítat na prstech jedné ruky. No to už je veľa aj celkom. No, to je... Ale a oni to tomu je napříč nemusia stranama, rozumieť. prostě. Oni len musia Nemusej, rozumieť, že ale musí být nás to schopný si zomele. uvědomit, že existuje nějaký kapacitní problém, který je třeba řešit systémovým odborným způsobem. Tak tyhle lidi, kteří tuhle zadání vnímají, těch vidím v českém terénu 5. A tak dobře, prezident 6. A keby som bol diablo advokát a skúsil sa postaviť do tých topánok alebo na to miesto toho politika, tak povedal by som toto. Dneska je ten prokremelský antisystém, tá mediálna sieť, ktorá už vlastne na Slovensku siaha aj do bývalej verejnoprávnej televízie, de facto krížom krážom po internete až na zopár nejakých nezávislých, na niekoľko veľmi vážnych a veľkých nezávislých médií. Všetko ostatné je už teraz tá spravodajská alternatíva, respektíve antisystém. Tak to je veľká presila proti politikovi, ktorý stojí napríklad aj v tom parlamente proti opozícii, ktorá má podporu v celom tomto mediálnom ekosystéme. Ano. Čiže ako ja dokážem presadiť nejakú politiku, keď tá prokremelská piata kolóna, ktorá je hydra, áno, ktorá vlastne je teraz mojou opozíciou, má brutálnu podporu toho celého mediálneho ekosystému. Akože tomuto politicky rozumiem a napriek tomu povedať, že tak ja to robiť nebudem, lebo aspoň si zachránim politicky kožu, je násobne horšie ako to, že ten politik rozumie v tej parlamentnej politike, matematike, že 1+1. Protože se tím stáváte součástí problému, ne jeho řešení. No jistě, že protože jste v jedinečnej pozícii niečo riešiť. Rozumím tomu, rozhodl jsem se dobrovolně, že nebudu nic dělat. To je ten lepší prípad. Áno, lebo väčšina si ani neuvedomuje, že niečo musí robiť, lebo to problém vlastne celý nie je. No tak to nejako je. No, nedá se nic dělat, my budeme muset vygenerovat tu poptávku grassroots systém jako ze spoda. A navíc zkušenost mi říká, že lidé, kteří svému oboru opravdu dobře rozumějí, jsou zpravidla vždycky schopní vysvětlit ho jednoduše. Že neobstojí ten argument, že je to moc složitý, to lidem nikdy nevysvětlíme. Vždycky se to dá, jenom je potřeba u toho přemýšlet a musí na tom člověk mít ty znalosti, tu kapacitu a po případě někoho, kdo rozumí komunikaci, kde se teda překládá ta složitá doména do toho jazyka té babičky Vomáčkový. Ale neplatí, že to nejde. Tak kdo chce, hledá způsob, kdo nechce, hledá důvod. No to je stav, v ktorom momentálne sme a myslím si, že sa nám podarilo dneska celkom dobre premostiť to české a slovenské. Zistili sme, že máme veľa spoločného aj v tejto rovine. Je to tak. A že aspoň dúfam, že sa nám podarilo aspoň načrtnúť, že sa s tým niečo dá robiť, keďže pre mňa je toto asi tá jediná diagnóza, ku ktorej som sa dostal za celý ten čas, čo sa vlastne stalo a čo s tým môžeme robiť, lebo to na tých demokratických politikoch to proste stojí a padá. Tam s tým nemôžeme nič urobiť. Týchto máme a iných nemáme. A keďže nechcú dobrovoľne počúvať, tak ich to proste k tomu musíme dotlačiť. Přesně tak, souhlasím. Dobře, tak to jsme se aspoň na něčem dobrali jsme se něčeho, co bychom mohli zkusit, protože základem každého řešení je poznání toho, jak na tom jsme. A myslím, že nám hodně pomáhá, že máme společnou kulturu, historii a že vlastně ty naše dva státy jsou si pořád blízko. To znamená, že Češi, když se podívají přes rameno a vystrčejí hlavu ze svýho kozího chlívku a podívají se přes rameno k sousedům, že uvidějí něco, co se jim bude teď dít ve zrychleném formátu. Takže
Viktore, já ti moc děkuju. Byl to báječně strávený čas. Já doufám, že vy u sledování našeho podcastu jste se nenudili, že vám to něco nového přineslo. No a my se budeme dál potkávat v rámci našich News Hunters. Takže dámy a pánové, Viktor Breiner, Infosecurity, News Hunters. Děkuju za pozornost. Ja ďakujem za pozvanie. Všetkých pozdravujem. Pekný deň, večer. Díky. Máte sa. Čau. Zdravím na Slovensko. Měj se.